Krásny deň vám všetky prajem. Dnes vám chcem predstaviť jednu úžasnú sadu na ruky. Je to sada Satin Hands, čiže saténové ruky. Predáva sa v takejto krásnej taštičke a sú to 3 prípravky. Tieto prípravky sú zjemňujúci krém, potom je to peeling na ruky s bambuckým maslom a krém na ruky, ktorý je tiež s bambuckým maslom. Ideme si to vyskúšať. Takže začíname tým, že si na ruky nanesieme tento zjemňujúci krémik. Ten krémik je takej hustej konzistencie, ťažšie z tej. Takýto je hustý. Stačí takto máličko. Nanesieme si ho na ruky. Rozotrieme po celých rukách. Keď je až veľmi hustý, tak trošku namočíme ruky vodou. Tento krém je vynikajúci nie len na ošetrovanie rúk, ale aj ošetrovanie všetkých miest, ktoré máme na tele veľmi suché, ako sú napríklad lakte, kolená, päty. Celá táto sada je nie len na ruky, ale aj na nohy vhodná. Je výborná aj na to, ak máme zádery, lebo pretože aj hojí, je tam materská kašička. Včelia materská kašička, čiže takto si to dáme aj do všetkých lôžok nechtových. Nanesieme a keď to máme nanesené, tak sú tie ruky také masné, také vyživené. Na to si nanesieme peeling. Stačí 1-2 pumpičky a nanesieme si ich na ruky. Na celé ruky. Takisto, keď je to veľmi suché, veľmi hutné, dáme vodu a rozotrieme po celých rukách. Táto kolekcia naše ruky nie len vyživí, ale ich aj zjemní, vybielí a máme po nej pocit takej ľahkosti a jemnosti pokožky na rukách. Chvíľočku si to masírujeme, dáme dole tým peelingom všetku tú odumretú kožu. Takto si to votrieme do všetkých prstov a keď to už máme takto nanesené na celých rukách, tak si ich môžeme umyť. Umieme ich v teplej vode. Zmijeme všetku tú vrstvu, ktorú sme na nich mali. A už teraz cítime, že sú tie ruky jemnejšie. Poutírame do sucha, aby sme všetky tie prípravky dali dokonale dole. Tie ruky sú jemnučké a nakoniec na ne nanesieme krém. Takisto stačí takto máličko na vrchnú stranu rúk, na vnútornú stranu rúk, na prsty. Tieto prípravky obsahujú bambucké maslo, ktoré pokožku vyživuje, ktoré jej dodáva vláčnosť a udržiava hydratáciu v rukách. Tak, máme hotovo. Tie ruky sú jemnejšie, vláčnejšie, neviem, či je to už vidno a sú svetlejšie. Keď pozriete na tú časť, čo som si spravila, tuto je svetlejšie a tuto je tmavšie. Čiže ono ich aj vybieli, starecké škvrny vybieli, nie samozrejme na prvý krát, ale časom ostanú jemnejšie, menej ich vidno.
Tak, takže toto sú saténové ruky, tieto 3 prípravky a sú vynikajúce a vravím, nemusia sa používať len na ruky, môžu sa používať aj na nohy, sú vynikajúce, aj keď len potrebujete zmäkčiť päty, tak s týmto prípravkom a potom na odstránenie odumretej kože peeling, no a nakoniec natrieť tým krémikom a máte aj nohy ako bábätko. Sú jemnučké, vláčne a majú krásnu vôňu, pretože táto kolekcia je s vôňou bieleho čaju a citrusov. Je lahučká, svieža a môžu ju používať všetci. Ak by niekto mal problém s parfémovaním, alebo teda s voňavými prípravkami, táto celá sa dá kúpiť aj bez parfémácie. Je úplne bez akejkoľvek vône, je jemná a zvyknú ju tým pádom kupovať mužom, ktorí majú s tými vôňami niekedy problém. Takže toto je sada Satin Hands. Takisto v tejto kolekcii máme aj sadu Satin Body, čiže je to kolekcia na telo. Tá sa skladá zo sprchovacieho gélu, z peelingu a telového mliečka. Takisto je to sada takýchto 3 veľkých balení. Používa sa to tým istým spôsobom alebo podobným spôsobom. Môže sa dať sprchovací gel a peeling dokopy. Nanesie sa na telo, trošku sa premasíruje tá koža, aby sa s tým peelingom dali dole tie odumreté bunky, osprchujete sa a nakoniec sa natriete týmto mliečkom. Ak by mal niekto veľmi suchú pokožku a mliečko by mu nebolo dosť, lebo to až tak veľmi nehydratuje suchú pleť, tak si môže kúpiť tento krém. Je to takisto telový krém s bambuckým maslom, ale je taký hutnejší a viac vyživí tú suchú pleť. Čiže buď teda kolekcia takto tieto 3, alebo sprcháč, peeling a s týmto maslom. To je sada Satin Body. A nakoniec ešte tu máme takú maličkú sadu Satin Lips. Je to z tej istej kolekcie, s tou istou vôňou a je to sada peelingu cukrového na pery, ktorý nám odstráni odumreté bunky z pier a balzam na pery, ktorý nám tie pery pekne vyživí. Takže toto sú 3 sady, ktoré sú na telo a majú všetky obsahujú bambucké maslo, čiže je to látka, ktorá vyživuje, chráni a udržiava hydratáciu v pleti. Všetky tieto prípravky sa dajú objednať, sú vynikajúce a ja vám ich určite všetky odporúčam. Pekný deň.